Slovensko sa nebude podieľať na schvaľovaní protiruských sankcií Európskej únie, ak by poškodili jeho národné záujmy. Uviedol to premiér Robert Fico po tom, čo parlament prijal uznesenie vyzývajúce vládu na odmietnutie ďalších sankčných balíkov. Slovenský postoj môže skomplikovať budúce rokovania v EÚ o rozširovaní obmedzení voči Rusku. Slovensko hovorí Bruselu nie, ak pôjde o národné záujmy. Premiér Robert Fico v nedeľu 8. júna vyhlásil, že Slovensko nebude podporovať žiadne nové sankcie voči Rusku, pokiaľ by mali negatívny dopad na slovenskú ekonomiku alebo energetickú bezpečnosť. Reagoval tak na čerstvé uznesenie Národnej rady SR, ktoré zaväzuje vládu k odmietnutiu ďalších sankčných návrhov Európskej únie, pokiaľ by išli proti národným záujmom. Slovensko pri prijímaní sankcií vykonáva internú analýzu, či tieto opatrenia poškodzujú slovenské národné záujmy, takže toto uznesenie vítam, vyhlásil Fico na tlačovej konferencii. Sankcie ako politický nástroj. Podľa premiéra ide o silné politické gesto, ktoré má jasne deklarovať postoj krajiny v rámci Európskeho bloku. Zároveň ubezpečil, že Slovensko chce zostať konštruktívnym členom únie, ale nie za každú cenu. Ak bude zavedená sankcia, ktorá by nám poškodila, nikdy za ňu nebudem hlasovať, zdôraznil Fico. Jeho postoj tak naráža na doterajšiu jednotu EÚ v otázke sankcií, ktorá však už viackrát narazila na odpor krajín závislých od ruských surovín. Dovoz ruského paliva ostáva prioritou. Premiér zároveň odmietol akékoľvek obmedzenia týkajúce sa dodávok ruského jadrového paliva, ktoré je kľúčové pre prevádzku slovenských jadrových elektráreň. Nemôžem podporiť žiadne opatrenie, ktoré by zastavilo dovoz ruského paliva, uviedol. Fico opakovane tvrdí, že súčasné sankcie poškodzujú Európsku úniu viac než samotné Rusko. Tento postoj zdieľajú aj niektoré ďalšie členské štáty, ktoré upozorňujú na vysokú mieru energetickej závislosti od ruských dodávok. Obrana áno, ale opatrne. V rámci tlačovej konferencie sa premiér dotkol aj otázky obranných výdavkov, ktoré sú čoraz častejšie predmetom diskusí v kontexte napätej bezpečnostnej situácie v Európe. Situácia je taká napätá a zlá, že je takmer nemožné vyhnúť sa nejakému postupnému zvyšovaniu výdavkov na obranu. Otázkou je, koľko by to malo byť a ako to bude vyzerať, uviedol Fico s odkazom na očakávania zo strany spojencov v NATO. Slovensko doteraz sankcie neblokovalo. Podľa agentúry Reuters Slovensko doposiaľ nevetovalo žiadne z predošlých sankčných balíkov, vrátane toho 17., ktorý bol zameraný na tzv. Tieňovú flotilu ruskej ropy a schválený v máji. S ďalšími opatreniami zameranými na ruský plynárenský a jadrový sektor to však už také jednoduché nebude. Krajiny ako Slovensko, ktoré sú stále výrazne energeticky závislé od Ruska, sa pri rokovaniach stavali proti ich prijatiu. Postoj Bratislavy tak môže byť v budúcnosti kľúčový pri formovaní jednotnej európskej pozície. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.